Príjemné posedenie, vážení televízni i tu prítomní diváci. Tonko, zabehlo ti, alebo som niečo pobabrala? Nie, len vôbec hovor si, čo chceš, potom ja si poviem, čo chcem, dobre? No moment, teraz to vyzerá, ako by sme si my dvaja nerozumeli. To by som nepovedal, ale už v minulej relácii sme hovorili o tom, že nebudeme posedávať, ale čo? Aha, už si spomínam, máš pravdu. Srdečne vás vítame na dnešnej dychtéke. Ale neuťahuj si z nás starších, pekne povedz, diskotéke. Veď všetci tí, ktorí sem dnes prišli, ale aj tí, čo nás sledujú, sa tešia len a len na to, kedy by si mohli zaspievať, zatancovať, niečo málo popiť, zatlieskať a tak podobne. Dnes nás bude zabávať dychová hudba Bučková. Dychová hudba Bučkovanka je z Moravského Lieskového, časť Bučkovec, teraz pôsobiaca v Novom meste nad Váhom. Vznikla už v roku 1906 v prekrásnom slovenskom moravskom prostredí, kde sa popri dobrej slivovici dobre darí i výchove hráčov na dychové nástroje. No zrejme to príroda zariadila tak, že kto pije dobrú slivovicu, má automaticky dobrý dych. Čo povieš, Tonko? Posúď sama. Po takejto slivovici zahrám aj na vodovodnej rúre. Ak ju neroztrhne. No ale teraz k veci. Dychová hudba Bučkovanka má 91 rokov. Počas takejto krásnej existencie ju počuli diváci na rôznych festivaloch doma aj v zahraničí. Vyhráva na krstoch, svadbách, vyhráva na rôznych zábavách, ale samozrejme aj koncertuje. V slovenskej televízii sa poprvýkrát predstavila v relácii Naša Naj. Rád prezradím, že Bučkovanka má dve audiokazety a CD platňu s názvom Pod Javorinu a Na Bučkovci. Pán šéf? Ale pán šéf, ja vám budem musieť tú slivovicu zabaviť. Nie, to bolo špáratko na zuby. Pán šéf, aby som nezabudla, volá sa Ivan Trchala a on nám povie, čo nám dnes zahrajú.
No tak najprv k nám priletia divoké husy, to je pekná ľudová polka. No a keď odletia, ostane nám tu už len pekný valčík, frajerečka. Nech sa páči. Hajíčka k vojenské miere už odvádzajú. Milá chystá pierečko, len ju bolí srdiečko. Budem ťa čakať, aj ťa spomínať, môj šuhajíčko. Milá chystá pierečko, len ju bolí srdiečko. Budem ťa čakať, aj ťa spomínať, môj šuhajíčko. Žiadne slzičky, iba hubičky na cestu mi daj. Na našu lásku, na pekné chvíle si nezabúdaj. Ja už musím rukovať, neba doma zanechať. Na tvoje líčka, čierne očička budem spomínať. Ja už musím rukovať, neba doma zanechať. Na tvoje líčka, čierne očička budem spomínať. Jedného rána dievčina vstáva, očka veselé. Vyoblieká sa, pekne si spieva, milý už ide. Sovienečka pozerá, čierým húskam zamáva. Ej, šuhajíček, čvarný Janíček bude už doma. Thank you.
príjemné, pekné odpolenie vám všetkým, ľudé zlatí. Čo vám budem vyprávať? Kúkaj pre vašich domajších, čo ste, aby ste z toho, čo si mali. Ľudé, jak mi sem dali napredek ten mikrofón, na zadek aparát, ja sem. No toto, keby moja stará bola tu, až do trecej dediny očud. Ľudé zlatí, dneska ráno ma budzí, že Lajo, stávaj, však slepky už dávno kotko dákajú. Reku, tak se im do toho neplec. Ale potom sem sa pozbíral, ne, však idem do televízie. Vejdem do kuchyne, Marina už pri šporhelte píši švorila pajgel. Hovorí mi, Lajko, jak si nebol včera doma, ukazovali si v televízii toho kúzelníka, toho Copperfielda. To ci je kúzelník, to ci je čarodejník, ten ci nechal pred ľudma zmiznúť celý vagón Orient Expressu. Reku, Marina, maj rozum. No na čo je, mladá pani, povedzte, na čo je dneska aj kemu vagón pri takej drahobe? Sused Gašpar, keď robil vartáša, ešte na družstve, to bol kúzelník. Ten vám za jednu noc nechal z družstva zmiznúť traktor, vlečku a 20 metrí zemákov. A potom zmizel na 3 roky on. Keď už 2,5 roka sedel, tak dostal od starej list a v nem, že se mu narodzil chalan. Ľudé zlatí, ten vám natešený letal po tej base, všetkým to ukazoval, hovorí, chlapi, kúkajte, kúkajte, jaký sem ja šťastný tatko, no po trech dcérach konečne mám chalana, není to ohromné. A hneď tej svojej aj napísal. Drahá, milovaná Sidonka, som velice rád, že sa mi konečne po tých troch dcerách narodil aj chalan. Dúfam, že ste zdraví a Lajovi odkazujem, že ak sa vrátim z basy, tak mu tú službu oplacím. Ľudé moji, po frištuku sem sa zebral, len reku, idem trošičku na luft, ne? Vyndem na schodišťo, akurát suseda zecírala handru schody. Musel sem chvíľku dočkať, lebo keď tá je na schodišti, už sa tam druhý nezmestí. Ale iná zlatá osoba, ťažký život mala, velice ťažký. No, prvý muž jej umrel hneď po svadbe, aspoň chudák netrpel. A ten druhý to nemá o nič ľahší. Ľudé zlatí, oni keď spolu začínali, keď boli už zasnúbení, sedeli vždycky na lavičke. On jej vyprával. Ona očúvala, keď se zebrali, potom zas ona vyprávala a on očúval. Ha, a čil po rokoch obi dva vyprávajú, susedy očúvajú. Vyndem vám pred chalúpu, tam už sused Gašpar už čakal, hovorí, Lajko, ideme spolu, hovorím, reku, ideme, Gašpar hovorí, ty očúvaj, bol si ty už u toho privátneho doktora, čo nám dali na ulicu? Reku, Gašpar, bol. Muzikanti sa mi v jednom kuse rehocú, ne, že mám taký načervenalý nos. Tak sem išiel za ním, se ho na to opýtať. Doktor nám nakúká, hovorí, pijete? Reku, pán doktor, nepijem. No tak píte, on vám zmodrá. A bol sem vybavený. A Gašpar mi na to hovorí, Lajko, ja by sem tak potreboval víš, čo mňa ty tak tuto na plúcach bolí. Taký hnusný kašel mám a také bolesti a bojím sa k nemu ísť. Reku, Gašpar, ani nechoc. Ani nechoc, ja ti poradím lepšiu medicínu. Reku, kukni sa sem, to, čo ti dneskajší doktori poradá, to je prd. Skús toto, keď bude spln mesáca, íď na cinter, z čerstvého hrobu naber hlinu a tu si túto po večeroch takto prikladaj. A on vypleští okále, hovorí, Lajko, pôjdem a pomôže. Reku, Gašpar, nepomôže, ale treba si zvykať. See you.
plakal, ešte som nevidel tak dievčatko plakal, jak ono plakalo. Jak ono plakalo, keď ma išli na pár, jak ono plakalo. Jak ono plakalo, keď ma išli na pár. Chytajte, lapajte všetkých do jedného. Chytajte, lapajte všetkých do jedného. Páči a že si vás Bučkovanka získala. To verím aj ja. Ale dajme teraz vydýchnuť muzike a porozprávajme sa s ich spevákmi. Kde skúšate a ako často? Tak skúšame v strojstave v Novom meste nad Váhom raz týždeň. Ktoré pesničky najviac zaberajú u publika? No myslím si, že všetky, lebo z Podjavorinského kraja sú všetky piesne krásne. Ako to stíhate popri zamestnaní? No, nie je to spisovné slovo, ale niekedy je to naozaj o držku. Čo vám dáva účinkovanie v dýchovej hudbe? Tak ja na túto otázku odpoviem za celú kapelu. Aj za seba. Radosť. A teraz prezraďte, kto vás objavil ako speváka či speváčku? V podstate môj brat, s ktorým veľmi rada spievam už od útleho detstva a tak som mu prišla pomôcť aj do Bučkovanky. Na čo sa mňa týka, ja som vlastne začínala už ako študentka v súbore technik. No ja som v Bučkovanku už 14 rokov, som začínal ako bubenník, no a potom som zostal pri mikrofóne. A ja sa môžem pochváliť tým, že som tu ako najmladší člen kapely. Len niekoľko týždňov. A kto ma našiel? Našli ma tí, ktorí stojá tu na pódiu. Ďakujeme. A ja by som mal ešte jednu otázku tu na pana šéfa. Každý svojím spôsobom nejako pomáha kapele, ale máte ešte niekoho taký je zakódovaný alebo schovaný, ktorého nevidno na javisku? Áno, vyjadrujete sa presne. Zakódovaný, schovaný. Je to hudobný skladateľ Janko Jamriška, ktorý je odborníkom na slovo vzatým a má toľko dobrých nervov, že to s nami občas aj vydrží. A keď niečo mu nevie malo tá jeho kapela Záhorácky strici zahrať, tak príde k nám a hovorí: chlapci z Bučkovanky, zahrajte mi to, je tí moji mi to nevedia zahrať. To ste pekne povedali. Ďakujem.
srdéčko, moja milá, zpátky mi ho nedala, že sa o neho lepší než ja postará. Karin, musím ti povedať, dnes sa mi s tebou veľmi dobre spievalo. Neveru tiež. Ďakujem za kompliment. Poďme ku košíkom zdravia a krásy a ku korešpondenčným lístkom s odpovediami. Košíky zdravia opäť prináša firma Harmoneta SRO z Bratislavy. Otázky z minulej relácie zneli, podľa koho, čoho si dýchová hudba Cajlane odvodila svoje pomenovanie. Správna odpoveď mala byť podľa jednej zo štvrtí mesta Pezinok, Cajla. Druhá otázka znela, koľko rokov vlastní mesto Pezinok štatút Slobodného kráľovského mesta. Správna odpoveď mala byť 350 rokov. Výsadu udelil mestu cisár Ferdinand III. Ceny za správne odpovede, a to kazety z hudobného vydavateľstva Akcent, z každého rožka troška a heligonkári získavajú traja výhercovia. Poprosím pána starostu Miroslava Sýkoru, aby vyžreboval troch výhercov. Z tohto košíka poprosím. Kto to bude? Prvým výhercom je pani Marta Hláčiková z Banskej Bystrice. Druhým Druhým výhercom je pani Jaroslava Mačejná zo Sniny. Tretím výhercom je pani Štefánia Práznovská z Bratislavy.
kasety z hudobného vydavateľstva Ali, a to Bratia Muchovci a Naša Ríšu tak získava jeden výherca. Poprosím strica Lajoša, jedného výhercu vyžrebujte. Kto to bude? Ale nepozerajte sa, vám nikto nedovolil. Pani Strnková Zuzana z Banskej Bystrice. Kazetu z hudobného vydavateľstva Ali, a keď Šuhaj vandroval, a audio kazety Bučkovanka 1 a 2 a CDčko Bučkovanky na Bučkovci získava jeden výherca. Poprosím ťa, Tonko, aby si vyžreboval jedného výhercu. Áno. Kto to bude? Všetci sa tam pozerajú, neviem, čo tam vidia. Lenka Šútorová, Bratislava. No a naše tri košiky plné zdravia a krásy a zaplatený dovolenkový pobyt, ktoré nám do relácie venovala firma Harmoneta, spoločnosť s ručením obmedzeným, získavajú. No a výhercom môžem vyžrebovať tentokrát aj ja. Prvým výhercom, ktorý získava košík, je... Kto to bude? Pani Eva Kováčová z Prievidze. Druhým výhercom je pani Anna Matulová z Mijavy. To boli košiky. A tretí košík plus zájazd. Kto to bude? To som veľmi zvedavá. Pani Duchovičová Terezia z Veľkého Uherca. Výhercom blahoželáme. No a je na čase položiť si nové súťažné otázky. O tú prvú poprosím pána starostu Sikoru. Hádajte, koľko rokov má naša dýchová hudba Bučkovanka? Čiže otázka znie, koľko rokov má dýchová hudba Bučkovanka? O tú druhú otázku poprosím strica Lajoša. Keď som začal to svoje vyprávanie, tak som hovoril, že stará moja v kuchyni piši švorila pajgel. Tak čo je to ten pajgel? Áno, opakujem, druhá otázka. Čo je to pajgel? Ja sa ešte poďakujem za pomoc pri žrebovaní pánovi starostovi Miroslavovi Sikorovi a stricovi Lajošovi. No a mne dovolte, aby som naposledy pozval všetkých na tanečných parket. Bučkovanka nám zahrá zmes slovenských ľudových piesní. Za všetkých sa na opätovné stretnutie tešia Karin Olasová a Anton Gajdoš.
prší, neprší, mámka bouří, a je na hlavu dost. Kvitně ružička, kvitně červená, kvitně aj bělá. Jednu otrhněm, dám ju milému, nech sa nehněvá. Vezmi si ju, milý, za klobúčik daj. Bez všetkých rečí, pekne ti svedčí, len sa Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.